Tak, priatelia, zdravím vás Mário. A vítajte u ďalšieho videjka. Dneska sa nachádzame v Skalici, v reštaurácii Svet. A už ste nám viacerí písali, aby sme prišli, tak my sme nemohli odolať a zašli sme teda do Skalice. No a znova sme sem v takúto hodinu, kdy sa podávajú meníčka. Bohužiaľ, ináč nám to nevychádza, že Marti? Tak dneska si dáme meníčko, samozrejme. Tak ja vám asi zrovna môžem ukázať aj tú ponuku, ktorú sem majú na tento týždeň. Tak Marti, poď zaber. Dúfam, že to bude pekne vidno. Ide to vidno? Áno, vidíte už za mnou. My sme si Áno. My sme si sadli schválne tak, aby bolo vidno aj to logo za nami. Aby ste mali prehľad. Potom Marti sa otočí a ukáže vám aj, jak to sem vyzerá vnútri. Je to také docela dosť veľké a ľudí sem je docela taktiež dosť. No ale nás hlavne zaujíma to meníčko, že? Takže dneska máme útorok, priateľa, a my sme si dali, alebo tu majú v ponuke krémovú, karfiolovú, mrkvovú polievku s krutónkami, jak už vidíte pred nami. A potom sme si dali aj týždenné menu. Ja som teda skúsil vyprážané syrečky. To musí byť. A Marti skúsila cestoviny zapečené s lososom. Tak uvidíme. A parmezánovo-koprovej omáčke. Na to som teda zvedavý. No a ja som si dal so zemiačkami na másle tie smažené syrečky, tak som zvedavý. Už vidíte sem, pán, čo nás obsluhuje, nám donesol hneď polievočku, perfektné, donesol nám vodu na pitie, taktiež super. Ja si myslím, že tak by to malo byť. Je to tu pekné, je to tu útulné, trošku také tmavšie, že? Také tmavšie. A chceli sme si sadnúť vonku, ešte to nemajú prichystané. Tak ale to nevadí, my ideme hlavne na tú polievočku, že? Tak ochutnáme, takže je to teda krémová karfiolovo-mrkvová s krutónkami. Už môžem hneď povedať, že to krásne to vonia, tá polievka je pekne hustá, krutónky už boli priamo v polievke, niekde dávajú aj vedľa, že si môžete pridať sami. Tak, dneska to je takto. Poďme. Tá je sladká teda. Áno, je dosť sladká, ale je výborná takto chuťovo. Čakaj. Teraz neviem, čo tam viac cítim. Či ten karfiol, alebo tú mrkvu. Ale je to tak pol na pol. Celkom dosť silná, dosť slaná, ale mne to nevadí. Je taká slanejšia, ale mne to nevadí. Pre mňa je to tak akurát, by som povedal. Polievočka je výborná. Pozrite sa sami, priatelia. Je tam aj ten karfiol, je tam aj tá mrkvička. Áno. A cena tohto menu je 7,30, že? Všetko je tu za 7,30, takže 7,30 €. Ja si myslím, že je super cena, ne? Marti. Jo. A pokiaľ budeme mať cestu, tak určite sa stavíme aj neskoršie na večer, aby sme mohli vyskúšať aj ich menu, ako jedálny listok, ktorý sa majú normálne. No, nám to tak vždycky vychádza, že? Aby sme všetko stíhali, no bohužiaľ, ale aspoň vám ukážeme to menu a povieme vám, či sa to oplatí zájsť. Ja si myslím, že už zatiaľ podľa tej polievky určite. Ak je dobrá polievka, tak bude dobré. To si myslím, ne? Dobré. Majú sem aj Plzeň, Pilsner Urquell sem čapujú, takže môžete si dať. Tí, čo majú radi pivečko, no a už nebudem viac okolo toho, keď sa dojeme si polievku, počkáme si na to naše meníčko a za chvíľku sa znova ozveme. Dobre, tak zatiaľ reštaurácia Svet. Skalica. Výborná polievočka. Chutí to. Tak, priatelia, pozrite. Marti, poď natočiť.
Takže syrečky, zemiačky s másielkom poliaté a šalátik, tatarečka. A Marti teda máte cestoviny zapečené s lososom a parmazánovo-koprovej omáčke. Takže ty máš cestovinky zapečené s lososom v parmezánovo-koprovej omáčke. Mňam, ty vrďo. Teda ďakujem. A musíme povedať, samozrejme, tá cena toho menu 7,30 odpoveda aj tej porcii tých sírečkov. Ako už vieme, tie sírečky sú drahé, čo si budeme. Takže 3 sírečky, zemiačky, šalátik. Ja to vyskúšam, no samozrejme. Tak skúsim najprv zemiačik. Dobrá, omastnený máslom. Co hledáš? Ja by som si možno trošku prisolil tie zemiaky, ale zase to nevadí. Takže zemiačky sú robené dobré, mladé. Uvarené veľmi dobré. Marti, ja teraz ukrojím ten síreček, začnu ho papať a začneme sa lúbať. Ne? Nechceš? Co? Takže síreček, priatelia, smažený, klasický trojobá, vypražaný síreček. Je dobrý. Je vynikajúci. Spoločne s tým zemiačkom. A vyskúšame samozrejme ešte aj šalátik. Ten je ochutený, tak to má byť. Že nie je taký suchý, akurát nastruhaný. Ale je tam aj nejaká zálievka dobrá, na sladko. To mi chutná, to mám rád takéto veci. Takže šalátik výborný. A vidíš, ja ešte skúsim tú tatarku. Ukáž? Jestli bude domácí. Ďakujeme moc. Super, máme jedálne lístky, tak sa pozrieme. Tá tatarka je famózna. Pochybujem, že toto je kupovaná tatarka. Krásna cibulová chuť. Hodne výrazná, vynikajúca. Marti, to musí skúsiť. Tak jsem ti chtěla říct, že si taky můžu ochutnat. Môžeš, počkaj, ti dám. Aby si mohla skúsiť aj ty. No, sa mi rozpadol zemiak. Robíš ham a povieš sama, či ti chutná tá tatarečka s tým zemiakom. Bude mu to dobrá? Schválne, jo? Ja ti dám takto. Ochutnať. Ja si myslím, že je úplne skvelá tá tatarka, že jo? Je dobrá. Je výborná, no. Je fakt dobrá. Tak, ja si ešte, priatelia, pozrite. Šup. Smažený tvarúžek. Ježiš, to je výborné. Takže, priatelia, cena toho menu je... Áno. Cena toho menu 7,30, to vychádza nejakých 170 korún. Prepočte, 170 korún, ja si myslím, že to je zhruba to samé, jak všade inde. A musím povedať, že tie porcie sú... No a keď vidím tie cestoviny, no tak to, Marti, neviem, či spápaš. Jo, já jsem schválně nestihla. Ty sú nezjedla? Ty sú nezjedla? Nedojedla. Dobre, Marti, nebude ti vadiť teda, keď vyskúšam aj tie cestoviny. Takže, priateľa, jasné, cestoviny zapečené s lososom. Krásne voňajú tým lososom. Môžete sa pozrieť, priateľa. Porcia poriadna, zeleninky, tu máme požehnanie. Ja neviem, či si mám... Pozri sa na to, Marti. Jak sa to krásne rozpadlo. Takže vyskúšame. To sú nejaké vrtulky, vidím, áno, vrtulky. Krásne jemná chuť toho lososa spoločne s tým parmazánom. Je to vynikajúce. Mne to chutí. Vidíte sem aj tie kúsky toho lososa, fakt vážne. To tu je, tá rybička. Losos je drahý.
Ale chutná to takto výborné. Já jsem to nikdy takto ani tento recept ještě nemáme, že? Taký. Dobre to chutná, je to pekne ochutené. Hovoríme to taká, když to papáte, tak je to takové jemné. Takové jemné. Společně s tou sírovou omáčkou, s tou parmazánou a smotanou to krásně asi dodalo ten šmunk, takový jemný. Pekne ten losos. Je to dobré. Za mňa fakt dobré. Ešte tu zeleninku. Toto mi chutná veľmi. Marti, ty si vždycky dáš také nejaké dobré nieco. No. Vieš, že to také svieže, také dobre sa to je, vieš? Tak som to myslel. Že to nie je také ťažké, smažené, že fakt sa to dobre je a dobre to chutná. To vynikajúce. No, toto mi chutná hodne. Dobre, priateľa, my si to spapáme. Potom vám ešte ukážeme samozrejme aj ten jedálny lístok, ich menu, ktoré podávajú počas celého dňa krom výdaja, když majú tie hotovky. No a ešte si k tomu niečo určite poviem a možno si ešte niečo objednáme. Co? Ne? No, práve. Skúsime? Potom po cestě jedna cukrárna. No, je sem aj po ceste cukrárňa, áno. Tak možno sa stavíme, tam uvidíme. Dobre, my si to spapáme a uvidíme sa za chvíľku, ale zatiaľ môžem povedať, že reštaurácia Svet Skalica, dobre, mne to chutná, príjemná obsluha, perfektná, že? Dobre, tak my sa uvidíme za chvíľočku. Dobre? Dobre, priatelia, tak my vám ešte natočíme jej ponuku nápojov, ktoré sem ponúkajú, takže reštaurácia Svet Drink Menu. Tak Marti, ja neviem, asi tak nejak, tak aby to bolo vidieť, dúfam, že to bude vidieť. Na to cito. Je ich ponuka a napitie, pokiaľ sem zavítate. Ja si myslím, že z môjho pohľadu sa to sem oplatí. Príjemná obsluha, všetko rýchlo. Takže, a my sme ešte poprosili pána, ktorý nás obsluhoval, o ich menu, ponuku, takže donesol nám, vyhovel nám, tak my vám ukážeme aj jedla, ktoré si môžete objednať, keď sem zavítate, mimo obedové menu. Popravde chceli sme si dať aj dezert, že chceli sme vyskúšať, ale majú toho toľko, majú aj rozvozy, takže objednávky, takže nemajú toľko času, aby nám urobili ten dezert. Nevadí, my si sem zájdeme určite ešte niekedy po obede a vyskúšame, ne? Marti, čo povieš? Takže ukážeme vám ponuku jedál, ktoré sem majú. Takže majú aj pizze, tuším, ponúkajú aj ich Svet Burger, ne? Tuším. To nám niekto písal nejaký divák, že Mário, zajdi do reštaurácie Svet a daj si ich Svet Burger. Je to vidieť, Marti? Všetko? Jo. Neleskne sa to? Ne? Tak. A ja budem musieť hovoriť teraz, pretože nám tu hrá rádio. Tak ešte takto. Tam je ponuka čoho, Marti? Burgery. Takže Svet Burger. To všetko sú burgery? Alebo niečo k pivu? Tam boli, tuším, aj grillované bravčové rebrá, že? Aj pečené koleno, tuším? Dobre to hovorím? Áno, tam aj tie kýbliky. Áno. Takže dá sa aj takto. A pozrite sa dole na ten dezert, ten lávový. Sírový dezert. Sadnete si sem v pohode, je tu dostatok miesta, nemusíte čakať, keď sem dojdete aj na to meníčko. To si myslím, že je taktiež veľký plus a všetko tu prebieha rýchlo. Alergeny ešte. Takže ešte alergeny. Keby niekoho zaujímalo, nech to máme komplet. No ne, Marti. Tak, priateľa. To by bolo dneska z reštaurácie Svet Skalica.
pravdepodobne všetko, že? Keď to tak zhrnieme, my vám ešte ukážeme aj zvonku, ako to vyzerá. My sme boli rádi, že sme mohli zaparkovať, pretože v tých uličkách to je katastrofa. To musíme povedať asi hneď. To by bolo dobre spomenúť, že ťažko sa tu parkuje okolo obeda. My sme teda nejakých zaparkovali 300 metrov odtiaľ a sme našli jedno voľné miesto, ale inak maximálna spokojnosť a ďakujeme nášmu divákovi alebo viacerým z vás, ktorí nás tu poslali do Skalice, do reštaurácie Svet a ja si myslím, že to stojí za to navštíviť, keď pôjdete v Skalici. Samozrejme tých reštaurácií je tu strašne moc. Takže zatiaľ nemôžeme zrovnávať, že sme tuším v prvej v Skalici, ne? V Skalici sme ešte neboli v žiadnej reštaurácii, že ne? Ne, že ne. Takže reštaurácia Svet je prvá a určite navštívime a vy nám dajte aj nejaký dobrý tip, kam chodíte rádi, kam vám to chutí v Skalici a my môžeme zájsť aj tam, že? Prečo ne, keď budeme mať čas. Tak a za mňa perfektné, jedlo dobré, obsluha výborná, sadli sme si, nie je problém s ničím. Akurát, že nám proste nevyšlo, chceli sme si ešte ten dezertík, ale to nevadí, to už nevadí, vyskúšame niekedy inokedy. Áno, takže za mňa skvelé. Dobre, pekné. Bol som aj na sociálnych zariadeniach, taktiež čisto, pekne, moderne. Dobre, za mňa fajn. Ďakujeme reštaurácii Svet, ďakujeme nášmu divákovi a my sa stretneme u ďalšieho videjka, priatelia. No a ešte vám natočíme zvonku, ako to vypadá. Dobre, tak lúči sa s vami Marti. A možná ešte zájdeme do tej cukrárne naproti. Tak uvidíme. Čo? Áno? Ne? Áno? Ne? Priateľa, a ja som chcel ešte jednu vec. Za 2 týždne budú 2 guláš festy. Jeden bude v Dubňanoch a druhý bude vo Veľkých Pavloviciach. Tak mi prosím vás napíšte, kam by ste chceli, aby sme zašli. Buď do Dubňan, alebo do Veľkých Pavlovic na ten guláš fest. Stačí iba, keď napíšete Dubňany nebo Veľké Pavlovice. A ja sa na to pozriem a čoho bude viac, tam zájdeme. Áno? Dobre, tak zatiaľ. Tak čo sme dlžní? 15,80. Dobre, ďakujeme moc. Jasné. Samozrejme. Práve nás tu. My točíme. Môžem? My točíme práve videjka na YouTube. A hodne z tej Južnej Moravy a tie guláš festy a takové. A hodne ľudí nám písalo, dojdi Mário aj do reštaurácie Svet, že sú spokojní, tak sme sem. A škoda, no dojdeme aj večer, aby sme mohli ochutnať. A hodne nám tam písali ten Svet burger, že je dobrý, že je výborný, no tak musíme to dojsť vyskúšať. Takže nebude vám vadiť, keď to dáme na YouTube. V pohode, že? Jasné. Ja sa zrovna spýtam, že na meno YouTube kanálu. Dajte Princ, podtržítko, Mário. Potom pozerajte. Ja si myslím, že možno, keď to vyjde, tak zajtra by to tam už mohlo byť. Dobre? No, slobodne rád kúkam také. Áno, no tak to si dojdete na svoje, tam toho máme dosť takto. Dobre, tak ďakujeme. Dobre, my ďakujeme. Tak sa majte a ďakujeme moc. Naschle. Tak. Super. Tak. Tak, priatelia, Skalica. Ja už som chcel povedať Kinosvet. Kinosvet je v Hodonine, ne? Reštaurácia Svet. Priatelia, reštaurácia Svet Skalica. Za nás maximálna spokojnosť. Čo ty na to? Marti, povedz aj ty svoj názor, aby som stále nehovoril ja, tak povedz. Čo? Páčilo sa, chutilo? Chutilo ti? Áno. Obsluha príjemná, jedlo výborné, syrečky mňam. To ja môžem, že? To je perfektné. No a sme rádi a ďakujeme našim divákom, že nám dali tento tip a na budúce skúsime zase niečo iné od nich. Pozor, máte, aby tam nezajelo auto. No a my ideme k autičku a možno ešte sa stavíme v tej cukrárni, ale ja to tak vidím, že áno. Čo? Ne? Tak sa aspoň pozrieme a když by sme si vzali domov niečo. Čo ty na to? Áno, tak sa pozrieme, dobre. Tak poď. No poď. Pozri, kúsoček, cukráreň. Od reštaurácie Svet, no tak prečo ne? Pozrieme sa dovnútra.
A dúfam, že nás nevyhodia odtiaľ. Čo povieš? Ale asi myslím, že ne. Slováci sú dobrí ľudia, ne? Čo ty na to? Aj Češi samozrejme. Tak. Je úplná parádička, čo sa týče počasia, že, Marti? Je nádherne. Akorát ten problém s tým parkovaním sem v tých uličkách, to je bolesť. No a tak možno niekomu sa podarí, že akorát vyjde to auto, odíde, že tam človek hneď nájde, ale my sme to tu krúžili, že, kým sme... Však práve. Poď, Marti. Nechce zmrzku? Od roku 47. Cukrárnička. Tak. Čakaj, ja tam nabehnem, áno? Môžete, kľudne. Pozri, aj tých, Marti, aj tých pendrekov, čo sa majú. Alebo dáme 2 gramy, záleží od nás. Asi nebudu len náročný. Dobre. Takže nech sa páči. Môžeme prosím takú punčovú kocku. 3-krát? Áno. Bude toho trošku viacej, no. Žužlíky. Aj tam je strašne hodne. To je marcipán, tuším, alebo čo to tam je. To bude marcipán. Dobre, to by bola iba taká malá ukázka aj cukráreň naproti, priatelia. Áno, my si niečo vezmeme a pádime domov. Cukráreň, no. Cukráreň. A my sme teda nedostali v reštaurácii Svet, dezertík, tak taký malý dezertík sme si zobrali so sebou. Jeden kremešík, jeden venček, 2 košíčky a jednu šerikocku. Pred nami tá pani koľko toho brala, pre Boha. Si majú doma nejakú oslavu. Dobre, poďme, aby sa nám to neroztopilo v aute. Čo môžeme? Aby sa nám to neskazilo. Áno. Poďme. Tak super, no, tak máme aj dezert nakoniec, ne? Super, ne? Dáme si. Fajn. Aha.